Dámy a páni, dobrý deň. Úlohou súhlasného tímu v tejto debate bude dokázať, že centrálna kontrola fiškálnej politiky je omnoho efektívnejšia ako separátna politika jednotlivých štátov. Momentálny problém, ktorý tu je to, že máme tu krajiny, ktoré nezodpovedne hospodária. Tieto krajiny pravidelne klamú o svojich rozpočtoch a nedodržiavajú maastrichtské kritéria. A to spôsobuje to, že tieto krajiny následne krachujú a ohrozujú celú Európsku úniu. A my chceme tento problém riešiť práve pomocou Európskej centrálnej banky a ukážeme vám v našom pláne, prečo bude práve toto efektívne. Európska centrálna banka by mala robiť túto kontrolu preto, lebo je nezávislá. Sú tu dosadzovaní experti na základe ich odbornosti, ich zručnosti a ich znalosti a nie sú volení politikmi a tak nepodliehajú žiadnemu tlaku. Zároveň je Európska centrálna banka neovplyvniteľná, pretože tu máme zástupcov 27 štátov. A tak to nemôže nastať to, že jeden štát bude diktovať tomu druhému, čo má robiť. Preto to bude úplne objektívne. A takto máme množstvo expertov, ktorých môžeme dosadiť na kontrolu jednotlivých rozpočtov do jednotlivých štátov. Náš plán sa zakladá na dodržiavaní maastrichtských kritérií, pretože maastrichtské kritériá majú svoj význam. A tieto maastrichtské kritériá zabezpečujú to, aby krajiny nežili nad pomery, aby nevytvárali nezodpovedné rozpočty a aby mohol v ich ekonomike nastať nejaký progres a aby ich ekonomiky boli trvalo udržateľné. A takýmto príkladom je napríklad Luxembursko, ktoré pravidelne dodržiava maastrichtské kritéria a je v prvom mieste na čo sa týka ekonomickej úrovni v Európskej únie a taktiež sa im dlhodobo darí. Náš mechanizmus bude fungovať na 3 úrovniach. Prvá úroveň bude kontrolná. A táto bude fungovať tak, že dosadíme nezávislých expertov Európskej centrálnej banky na ministerstvá. A títo budú kontrolovať tvorbu rozpočtu. Budú sledovať tabuľky a budú sledovať vyčísľovanie ziskov a strát. A takto budú mať reálny prehľad o tom, ako funguje táto ekonomika a ako táto ekonomika vyzerá. A takto zabezpečia, aby krajiny neklamali a aby si nevymýšľali. A takto otvoríme účtovníctvo jednotlivých štátov pre týchto odborníkov. Druhá úroveň bude poradenská, počas ktorej bude Európska centrálna banka dávať rady týmto krajinám, ako dodržiavať maastrichtské kritéria, ako zlepšovať svoju ekonomiku a ako zabezpečiť stabilitu pre celú Európsku úniu. A my si myslíme, že ak prejde krajina týmito dvoma úrovňami a nedodrží napriek tomu maastrichtské kritéria, tak vtedy má prísť práve veto. A je to prvý mäkký nástroj, ktorým môžeme prejsť tvoreniu nezodpovedného rozpočtu. Pretože budeme trestať neplnenie maastrichtských kritérií, ale budeme trestať krajiny, ktoré vedome porušujú tieto maastrichtské kritéria, ako napríklad Grécko, Portugalsko, Španielsko, ale nebudeme trestať krajiny ako Írsko, ktorí za to momentálne nemôžu a nemôžu krátkodobo naplniť maastrichtské kritéria. Dobre, a dámy a páni, ak nebudú dodržiavať toto veto a budú ho ignorovať, tak nastolíme sankcie. A tieto sankcie budú naozaj tvrdé, pretože tu bude napríklad zastavenie financií z eurofondov, alebo bude to odobratie hlasovacieho práva a toto sa priamo dotkne voličov, pretože voliči napríklad tieto eurofondy potrebujú na to, aby dobre žili v tejto krajine, aby mali nejaký svoj štandard a zlepšenie podmienok. Práve našim plánom nenastane žiadne výrazné obmedzenie suverenity. Preto, lebo my nebudeme diktovať tým štátom, koľko peňazí majú na čo použiť. Ale my len jednoducho chceme kontrolovať to, aby neklamali a aby dodržiavali to, čím sa zaviazali. Pretože my si myslíme, že dodržiavanie maastrichtských kritérií je naozaj dôležité. A tieto krajiny s týmto súhlasili a povedali, že ich budú dodržiavať, sľúbili to. Len nemáme žiaden kontrolný orgán, ktorý by zabezpečil plnenie týchto maastrichtských kritérií. A zároveň chceme ochrániť štáty, pretože v Európskej únii sa vytvorilo spoločenstvo, v ktorom sú navzájom kapitálovo prepojené všetky štáty. Pretože v súčasnej otvorenej hospodárskej politike Európskej únie majú štáty široké portfólio finančných aktív v bankách celej Európy. A krach jedného štátu sa dotkne bank iných štátov a ohrozí ich ekonomiky. Čo znamená, že ak by krachlo takéto Grécko, tak by ovplyvnilo aj Nemecko, aj Francúzsko, aj ďalšie iné krajiny. A toto je problém a narúša to stabilitu celej Európskej únie. Benefity nášho plánu sú jednak to, že my posilňujeme vzťah medzi občanom a politikom
Pretože chceme zabrániť populistickým vládam, aby ovplyvňovali svojich politikov tak, že budú zverejňovať nereálne rozpočty a budú klamať o svojej politike a nebudú dávať týmto občanom reálne čísla. Lenže my toto chceme kontrolovať a chceme zabezpečiť, aby občania si boli toho vedomí. A takto ochránime našu demokraciu a náš plán zároveň vytvára tlak občanov na politikov, aby vytvárali vhodné rozpočty a aby ich rozpočty nemuseli byť vetované a následne sankcionované. A našim druhým benefitom je efektivita. A táto efektivita je veľmi dôležitá, pretože doteraz sme nemali žiadnu kontrolu ani žiadne sankcie, ktoré by zabezpečovali dodržiavanie maastrichtských kritérií a zároveň vhodné hospodárenie. Pretože približne 50 rokov si tieto štáty žili nad pomery, tieto štáty sa nabaľovali, darilo sa im, lenže momentálne tento pohár pretiekol a každý štvrtý štát Európskej únie nám krachuje, pretože majú dlhy nad 100% HDP. A to si myslíme, že je naozaj obrovský problém a toto musíme zastaviť pre dlhodobé udržanie stability jednak Európskej únie a aj udržanie stability daného štátu. Ďakujem za pozornosť.